Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii si budeme čítať príbeh. Najskôr si získame diamanty. A príbeh bude mať meno Výber juniora. Junior's choice. Juniorov výber. Junior is getting his lunch at school. Junior ide na obed v škole. Hello, Miss Linda. I'm ready to eat lunch. Ahoj, pani alebo slečna, pani Linda. Som pripravený na zjedenie obeda. Hello, Junior. We have fish for lunch today. Ahoj, Junior. Dnes máme na obed rybu. And with the fish, you can have a salad or fries. A s rybou môžeš mať šalát alebo ranolky. I love fries and salads. Milujem ranolky a šalát. You can only have one, Junior. Môžeš mať iba jednu z tých vecí. Len. Well, fries are the delicious option. Dobre, ranolky sú lahodná voľba, vynikajúca voľba. And I am having a difficult day. A mám ťažký deň. But salad is healthy. Ale šalát je zdravý. Junior si myslí, že šaláty sú zdravé. Junior. But I can only have one. Junior, ale môžem mať iba jednu vec. I want the salad. No, the fries. Wait. Chcem šalát, nie, hranolky, počkajte. I don't know. Neviem. Chudák junior, čo sa deje? Nemôže sa rozhodnúť, či chce šalát alebo hranolky. Junior. Junior. Oh, yes, Miss Linda? Áno, pani Linda. Here, take the fries and the salad. Tu je, vezmi si hranolky a šalát. Linda povedala juniorovi, že si môže vziať hranolky aj šalát.